Nie, keď som povedala, že tu nie ste, položila to. Čudné však. To teda je? Ospravedlňte ma, prosím. Ešte. O čo ide? Tá žena. Aká žena zase? Nie je to tá, čo používa tento rúž. Počkaj. Čo? Včera som zaplatil, ale ty si nesplnila sľub. Splnila. Ja predsa nemôžem za to, že si sa opil ako zviera. Ešte mi to dlhuješ. Nie, nič ti nedlhujem. Nezájdeme spolu na pohárik? Nepijem. Na kávu. Ak si myslíš, že ti dlhujem kávu, tak ti ju v kuchyni nalejem. Ako ti mám vysvetliť, že nemôžem Luizu z domu vyhodiť? Neporadíš mi, ako to mám asi urobiť? Už to viac neznesiem, Federico. Nevidíš to? Vážne to vôbec nevidíš. V jednom kuse ma len provokuje. Nikdy sa nezmierila s faktom, že som tu paňou domu teraz ja. Keby záležalo na mne, už by tu nebola. Nechápem, prečo to neurobíš. Ide o moju politickú kariéru. Nechcem o rozvode hovoriť. Ale ty nie si prezident. Ide iba o nejaké sprosté kreslo. Ide o moju povesť. Federico, ja ťa varujem. Ja už nevydržím ani jednu jedinú Luizinu provokáciu. Hej, miláčik, áno. Pohovorím si s ňou, aby ti už dala pokoj a už ta nebude otravovať. Buď pokojná. Hej, poď so mnou. Robíš? My dve sme si predsa niečo slúbili, nie? Mili, čo je s tebou? A čo s tebou? Ty si ma podviedla. Ako som ťa podviedla? Že ako? Nepovedala si mi, že s ním spíš. Vieš... Dobre, tak čo viem? Ja som ti to povedala a ty mne nie. Nevedela som, ako ti to mám povedať. Tak hovor, no tak poďme. Milý, niečo ti poviem. Ja som to nedostala. Ale... Buď pokojná, nie, nemaluj čerta na stenu, nie. Koľko ti to mešká? Deň, dva, tri? Nie, mesiac. No. Ale až budem krstnou mamou, nebudeš ma už klamať však? Švagrinka, neviem, o čom hovoríš. Nehovor mi tak. A nehovor, že o tom nevieš, Marta, poznám ťa. Tak čo ti Andrea slúbil? Slúbil? O čom hovoríš? No o tomto. Kde si našla sako? Čo? A kto to telefonoval s tým, no, anonymom? Kto, ha? Ale pane... Nechaj to, Luisa, to stačí. Nie, to nestačí! Za tým všetkým totiž stojí ona. Ale Luisa... Netýkaj mi! Veď budeme švagrine, nie? Aj keby si bola moja stará mama, tak mi týkať nebudeš. Luisa. Tak dobre. Teraz počúvaj. Keď zistím, že si sa dala dokopy s Andreou a nechala si sa do niečoho vťahnuť, tak ti to nikdy v živote nezabudnem. Prisahám, že nič neviem. Vieš to veľmi dobre. Ja... Vážne, prestaň nič. Klamať, lebo ťa zabijem. Luisa, Luisa, už je to dobré, len pokoj. Ty si daj veľký pozor. Myslím to vážne. Poď, moja drahá, pokoj, len pokoj, poď. Tak poď. Gloria, urob si ho. Nechcem si ho urobiť. Gloria, prosím ťa, prečo nechceš? Ja sa bojím. Miláčik, to je jediný spôsob, ako to zistiť. Budeš mať istotu. A čo keď áno? Na to si mala myslieť skôr a dať si pozor. Keď to bude, tak to bude. Nechcem, aby bol pozitívny. No tak, miláčik, utekaj, ocika tú tyčinku, na. Nie, ja to nechcem vedieť, nie teraz. Keď sa to nedozvieš teraz, tak sa to dozvieš, až keď ťa to malé bude kopať ako futbalista. Bež na ten záchod. Šup! Zase vy? Áno, zase ja. Zabudol som ti dať adresu kostola, kde sa budeš ženiť. Počúvajte ma, pane
Gustavo, len si nás čiktoste. Už som hovoril, že ste sa zbláznili. Nechajte ma, dajte mi pokoj. Lez do auta. Chcem ti niečo ukázať. Luisa, musíme teraz držať spolu. Andrea je veľmi nebezpečná. Súhlasím s tebou. Len tak jej spolu dokážeme čeliť. Áno, to ale musíme byť spolu a nemať žiadne tajomstvá, vieš? Nesmieme nič tajiť. To isté. Nie je niečo, čo by sa mohla chytiť. Hm? Neviem, čo myslíš. Vždy som bol úprimný. Nemám nič, čo by som skrýval. A ty? Ja? Prečo by som ti niečo tajila? Prosím ťa. Pre Boha svätého, nech je negatívny, nech je negatívny, nech je negatívny, nech je negatívny. Tak čo je? Počkaj, počkaj. No tak čo? Bože môj. Tak mi to povedz, čo je tam? Tak vydrž chvíľu, to trvá. Bože, prosím ťa. No. Áno. Nie. Budeš mamičkou. Nechápem, môžete mi to vysvetliť? Len pokoj, len pokoj. Páni, predstavím vám Pabla Rapala, nástupcu pána Rissa. Nechápem, Federico, prečo tu s tebou vlastne sedím? Pre toto. Je to na celý mesiac, aby si sa mohla s Nestorom ubytovať v najlepšom hoteli v Buenos Aires. Myslím si, že... Čo? To nechcem pochopiť. Takýto šek budeš dostávať každý mesiac, kým neprebehnú voľby a ja sa neujmem funkcie, rozumieš? Tak ty chceš, aby som odišla preč? Ja ťa prosím, Andrea ma s tým stále otravuje. Pretože máš takú mladú holubičku. I keď táto sa za 5 minút neupečie. Ľutujem, nechcem to. Prečo nie? Žila by si si ako kráľovná, drahá. Neprebehlo delenie majetku. Som tu stále doma, Federico. Napíšem ti čokoľvek. Ty si sa zbláznil. Mám sa pripraviť o to potešenie. Ako už skoro šalieš. Po všetkých tých rokoch, keď si ma toľko trápil. Na to zabudni, drahý. Takto som dopadol. Miláčik, prosím ťa, Luisa, Luisa. Oh, Federico. Bože môj. Milagros? Čo si želáte? Nič, len rada opakujem tvoje meno, je krásne. Zase začínate? Nie, len chcem, aby si mi priniesla čaj. O 10 minút. Chcem ho teraz. Teraz nemôžem, Adam. No a čo chcem ho teraz? Ja vás obslúžim, pani. Žiadala som vás. Nie, ale ja som major. No. Tak odíďte. Prepáčte, ale už 20 rokov tu podávam. To je mi jedno, ja som od vás nič nechcela. Odíďte, bežte. Mám odísť preč? Ako chcete. A ja už pôjdem. Nie, moment. Povedala som vám teraz, chcem nemôžem. Chcem ti niečo povedať. Ja nemôžem. Chcem ti niečo povedať. Ono by sa to pokašľalo. Nebuď bezočivá. To hovorí kto? Buď ticho. A dobre ma počúvaj. Tu dovolili, aby ti narástli krídla, ale ja ti ich pristrihnem. Áno? Áno. Dobre. Čo sa robí, Luisa? Len by som ti chcela povedať, že ti tá vec s tým rúžom nevyšla. A ešte niečo. A čo? Že ti nevyšla ani tá vec s Federikom. Ja odtiaľ to neodídem, Andrea. Veď on ťa ten smiech skoro prejde. Bože, ten Federico je ale hlupák. Všetko musím urobiť ja. Haló? Á,
Áno, prosila by som Luciana Mendéza. Luisa ťa nedokázala vyhodiť, lebo nebola dôsledná. Ale so mnou to bude celkom iné, vieš? Aké iné? Prinútim Iva, aby ťa vyhodil. Musíš si vybrať, buď pôjdeš ty, alebo ja. Oh, mám strach. Mala by si mať strach, lebo tu ti veľa času nezostáva. Ani stará mama nebude váhať, keď uvidí, že Iva chce opustiť manželka. A Ivo si bude musieť vybrať medzi nami dvoma? Áno. Pochybuješ o tom, koho si vyberie? Nie. Pravda, že mňa? Netáraj. Nikdy netáram. Bude mať dôvod. Bude mať dôvod? Akú lož si zasa vymyslíš? Nevzala som si Iva, lebo som si myslela, že je môj brat. Môj brat? Čo? Ty si sa zbláznila. Nie, nie som blázon. Som pánova dcer. Nepriznaná, ale som. Čo sa stane, ak to Ivovi poviem? Čo ak mu poviem, že teraz, keď to viem, s ním chcem žiť? Ahoj. Ahoj. Drahá. Deje sa niečo? Áno, deje. Chcete mať dôkaz, pani? O čom hovoríte?